Ahojte, vítajte na mojom kanáli eFanatik. Pred sebou tu mám novinku OOTD T10. Je to v podstate svetová novinka. 11-palcová kolobežka celkom veľkých rozmerov. Je to ešte o niečo väčšie ako Engva CS1 s tým, že tu máme 500W motor a výrobca na svojej stránke uvádza, že je to do it yourself kolobežka, takže urob si to sám. Čo tým vlastne výrobca myslel a prečo ma to celkom nepríjemne prekvapilo? Aj to sa dozviete v tejto recenzii. Táto kolobežka mi prišla z európskeho e-shopu Banggood. Ja veľmi pekne ďakujem za možnosť a príležitosť otestovať túto kolobežku. A v popise tohto videa nájdete kupón na 489 €, čo je aktuálna kuponová cena, takže určite si to tam pozrite, ak vás táto kolobežka zaujala. No a poďme sa teraz pozrieť na základné a hlavné parametre tejto kolobežky, ako to vyzerá tuto vo vnútri, pretože je to celkom zaujímavo urobené na takúto v podstate obyčajnú jednoduchú 11-palcovú kolobežku. Poďme si prebehnúť základné hlavné parametre T10. Celková dĺžka kolobežky je 127 cm a výška je až 136 cm. Ale dôležitejší údaj je rozhodne výška od nášľapu k riadidlám a tu máme výborných 105 cm. Riadidlá sú na túto triedu široké a to je dobré, majú 66 cm. Veľkosť nášľapu tu zohráva takisto svoju rolu. T10 má na túto kategóriu pomerne luxusný nášľap 19,5×47 cm. Batéria by mala byť v automobilovej kvality, ale je podstatne menšia ako napríklad pri Engva CS1. A ovládač je tiež o niečo skromnejší, má maximálny výkon 26 A. Kolesa sú v tejto kategórii veľké a široké, čo je rozhodne pozitívum. Trošku sa mi ale nepáči ten štvorcový profil terénnych pneumatík. Motor je umiestnený v zadnom kolese s menovitým výkonom 500W. V špičke by to malo byť podľa výrobcu 900W. Brzdy sú káblové a dvojpiestikové s priemerom kotúča 140 mm. Tlmiče sú pružinové a uložené na tzv. Swing arme s roztečom dier 145 mm. Displej je obrovský, má uhlopriečku vyše 17 cm, čo je tak asi 7 palcov. A dobre svieti, no všimnite si to rozloženie všetkých dôležitých komponentov. Tlačidlo 1, 2, 3 slúži na zmenu jazdného režimu. A tlačidlo nad tým, pozor, to nie je klakson, ale zapínanie denného svietenia. Potom tu máme smerovky, ktoré sa pekne zobrazujú aj na displeji a zapnutie nočných alebo ak chceme diaľkových svetiel a o chvíľku vám ukážem, ako to svieti. Dobrou správou je aj samostatný voltmeter na pravej strane. A teraz ako odblokovať rýchlosť? Po každom zapnutí kolobežky sa nám vráti systém na maximálnu rýchlosť 25 km za hodinu. Aby ste mi verili, tak sa na to pozrite. A ako to odblokovať? Najskôr vypnúť kolobežku, potom stlačiť a držať brzdu, zapnúť kolobežku a 4-krát za sebou stlačiť plyn. Až nám všetky 3 jazdné režimy preblikajú, tak rýchlosť máme odblokovanú. Teší ma, že všetky káble na riadidlách sú poprepájané Joule konektormi. A ako svietia tie denné a diaľkové svetlá? Už denné nebudú nikoho oslepovať a tá veľmi teplá biela farba je taká zvláštna. No a smerovky je celkom dobre vidieť. Ale keď zapnem to diaľkové svetlo, tak to bude oslepovať každého, ale vidieť budem ďaleko. Dobre je vidieť preblikávajúce brzdové svetlo. To mám radšej, ako keď sa má iba rozsvietiť statické červené svetlo. A čo váha? Výrobca udáva celkom ťažkých 31 kg na túto kategóriu, je to dosť, aj keď sa mi to veľmi nezdá. Aha, čo tu máme? Takúto gumenú podložku, taký sealing voči vode a voči týmto veciam. Tu je to taká malá, skromná baterka 13 Ah 18650 a tu je hromada miesta, kde by sa to dalo dať aj niečo väčšie. No a tuto je sinusový ovládač. Bude to slabšie ako je Engva CS1. Tuto máme 26, Engva má 29. Takže aj ten špičkový výkon tu bude určite slabší, menší, ale je obrovský ten ovládač. A čo sa mi páči je to, že ten kábel od motora ide znovu
priamo do ovládača, nemá tam nejakú čokoládku ďalšiu. No a čo som tým myslel, že kolobežka je kvázi DIY, teda do it yourself? No, kolobežka, keď som ju rozbalil, tak prišla bez týchto olepených ornamentov, ktoré vidíte túto na krku, túto a takisto tu. A keď som sa výrobcov pýtal, že či je to v poriadku, tak mi povedali, že áno, je to v poriadku. Tak sa na to pozerám, že to mi ale nesedí. Veď teraz mám ja stráviť hodinu času nad tým, aby som to tam nejako dal alebo nedal. Ale na druhú stranu tá kolobežka vyzerá aj bez tých polepov veľmi dobre a ak vám takéto polepy vadia, tak to tam proste nemusíte mať. No a poďme sa pozrieť na to, ako táto kolobežka jazdí, pretože jej primárnou konkurenciou je Laoty CS1. No a ten výkon tam bude celkom podobný, veď pozrite sa sami. To je desiatka. Test jazdných vlastností a maximálnej rýchlosti. Najskôr, keď si chcem odblokovať maximálnu rýchlosť z 25 km za hodinu na asi 40 až 50, tak si musím vypnúť displej, stlačiť brzdu, pretočiť kľúčikom a potom 1, 2, 3, 4 krát stlačiť plyn. Tu sa mi to rozbliká a teraz to mám na maxime. Tak som zvedavý. Či to bude svižnejšie ako Engva CS1. Rozjazd majú dosť podobný. Displejových sa už ukazuje 30. Podmienky mám v princípe ideálne. Tak uvidíme, 37 displejových. Som zvedavý, kde sa to zastaví. Kolobežka je v podstate stabilná, necítim nejaký wobbling alebo niečo, aj keď to zatáčanie redidlami je také trošičku, ako to povedať, vrtkavejšie, ale nie nejako veľmi. Nemám pocit, že je kolobežka nestabilná. Dobre, no, s mojimi 110, zhruba 115 kg, to ukazuje 40 displejových. Viac som sa tu nevedel cez to dostať, takže beriem to ako maximálnu rýchlosť, čo nie je zle na kolobežku do 500 eur. Máme tu slabší trošku ovládač ako má CS1, takže pochopiteľne asi aj trošku ten výkon maximálny bude iný. A je tu o dosť menšia baterka. A čo brzdy? No, možno o 5% lepšie ako má CS1, ale tej ešte pomáha aj e-brake. Čo je tu trošku otravné je to, že ak chcete jazdiť na 25 km za hodinu, musíte si pred každou jazdou, pred každým zapnutím kolobežky odblokovať tú rýchlosť maximálnu. Čo je dosť otravné, ale chápem, ak to chceme používať v Európskej únii ako istý spôsob regulácie tých kolobežiek, ale tá kolobežka má myslím, že aj tak na 25 kg, takže aj tak by sa mala poistiť a výkon je tiež adekvátny, takže asi to veľmi až tak nepomôže. Som strašne zvedavý inak na to, a viac ma to už nemusí zaujímať, ako to pôjde tými nadjazdami hore. Či to bude v tých nadjazdoch živšie alebo nie ako Engva CS1. Inak displej to je ako malý tablet 7-palcový alebo 8-palcový. Viditeľnosť je perfektná a aj keď tu nemáme prenastavenie alebo niečo si nastaviť, tak volty tu vidím cez integrovaný voltmeter s kľúčikom. To je dobrá fičura, pretože väčšinou ten kľúčik a ten voltmeter na tom kľúčiku je viac menej takmer vždy najpresnejší. Tak som zvedavý, aká bude kontrola tejto kolobežky. V nízkych rýchlostiach, kde sa neviem vôbec rozbehnúť. No poďme na to. No, ide to asi veľmi podobne ako Engva CS1. Opäť raz to nebude kolobežka pre ťažších. Je veľmi podobné, povedal by som, že úplne až rovnaké ako Engva CS1. Mám to úplne naplno, tretí režim, odblokovaná rýchlosť. Fakt,
je to veľmi podobne nastavené a vyladené. Aj keď tu je špičkový výkon menší a ovládač má o 3 A menej. Ale ten rozjazd je všetko veľmi podobné ako pri tom Engvate. A čo dojazd? Táto kolobežka na to, že má 13 A baterku s celkovou energiou 624 Wh ma príjemne prekvapila, pretože robil som tzv. Hybridný dojazd. To znamená, že prvé 3 km som išiel 25 km za hodinu a potom som otestoval maximálnu rýchlosť, na ktorej som zhruba išiel ďalších 5 až 7 km a potom zvyšný úsek tak bol pri rýchlosti 31 až 42 km s vetrom a 27 km za hodinu proti vetre. A ten výsledok je 28,5 km s tým, že ostalo mi napätie v baterke na úrovni 44 V, čo nie je vôbec zle, pretože ešte na nejakých 5 až 7 km by som to určite mal. Ja som s touto kolobežkou nešiel do nejakých kopcov, pretože ona je dosť lenivá, takisto ako CS1 a pri váhe zaťaženia 110-115 kg som to nepovažoval za nejako veľmi šťastné riešenie. Čiže ak ste sa tešili na to, že tu bude dojazd v kopcoch, tak ja to robiť nebudem. Na to si pozrite recenziu niekoho ľahšieho ako som ja. Ja tú kolobežku jednoducho nechcem trápiť v kopcoch, keď viem, že aj na tom 3. stupni je to trošku lenivá. To je veľmi podobné a povedal by som, že takmer rovnaké ako pri Engva CS1. No a poďme sa pozrieť teraz na dobré a zlé vlastnosti OOTD T10. No, tou najlepšou vlastnosťou podľa mňa je prevedenie. Mne sa toto o niečo viac páči ako Engva CS1. Tá kolobežka je robustná a je vysoká. A čo sa bude hodiť aj pre vyšších jazdcov je tá výška od našľapu, ktorá je 105 cm a riadidla, ktoré si budete môcť prispôsobiť. To znamená, že je tam BMX-kový predstavec, ktorý je na 22 alebo 25,4 mm, to vám môžem dať do popisu, ak tak. A viete si tam dať aj širšie riadidla, aj keď tieto 66 cm riadidla sú na kolobežku tejto kategórie podľa mňa celkom dostačujúce. Zavesenie kolies, tzv. Ten swing arm alebo C-čkové zavesenie kolies, ak chcete, je celkom dobré. Aj na záťaž 110 kg to pruží celkom solidne, neviem sa s tými pružinami dostať na dorast. Jednoznačnou výhodou sú rozhodne aj tieto 11-palcové kolesa, pretože čím väčšie kolesa sú, tým máte lepšiu stabilitu a hlavne v nestabilnom teréne sa budete cítiť stabilnejšie a istejšie. Tento stojan, ktorý tu takto vytrčia, ktorý je strašne hrubý, je veľmi dobrý a zároveň je tam aj jedna veľká nevýhoda. Dobrý je v tom, že tá kolobežka len tak ľahko nespadne, viete si ho ešte polohovať, to znamená, viete si tú kolobežku nakloniť. Tým, že tento stojan má širokú základňu, tak sa nemusíte bať, aj keď budete v mäkšom teréne, že sa vám kolobežka nejako prepadne. Tak je to veľmi dobre vyriešené, ale zároveň má také uško, a dávajte si pozor, keď budete nastupovať, lebo to uško dosť pretrčá cez kolobežku a môžete sa zraniť. Keď som kedysi testoval 011X, tak som sa párkrát do členkov s tým buchol, ale tu je to aspoň to plastové ucho, 011X to malo hliníkové, takže viete si predstaviť ten rozdiel v bolesti. Rozhodne ako benefit považujem aj tento zadný blatník, ktorý je kovový, takže pozor na to, kam s tým pôjdete, aby ste si niečo nepoškodili. Možno, že to mohlo byť trošičku ešte inak ochránené, ale vďaka tomuto zadnému hageru vás to veľmi neušpliecha. Takisto už keď som tu vzadu, páči sa mi tento footrest. Škoda možno, že tu nie je nejaké madielko, ktoré by bolo lepšie a efektívnejšie na prenášanie. A takisto sú fajn aj tieto smerovky, ktoré sú trošku ohybné, takže ich len tak ľahko nezničíte. Máme tu aj zadné brzdové svetlo, čo tiež na kolobežku v kategórii do 500 eur je podľa mňa veľmi prínosné. Vy, čo ma poznáte už dlhšie, viete, že mne sa páčia kolobežky, ktoré majú Julet konektory, tu ich je požehnanie, všetko je tu hádam na Julet konektor, takže si tu viete vymeniť plyn, brzdy, spínače, kadečo nájdete, čo bude kompatibilné. A takisto aj svetlo, ktoré je tu a má, dajme tomu, že stretávacie a diaľkové svietenie, a to stretávacie je žlté a diaľkové je ako keby studená biela, čo je tiež zaujímavé riešenie. Takisto si viete vymeniť za adekvátne svetlo, ktoré sa pripája na Julet konektor. Kolobežka sa samozrejme veľmi jednoducho sklápa, stačí, ak tento jazyček, ktorý je túto, na tomto ústrojení podviniete hore, palcom zatlačíte od seba a kolobežka sa jednoducho zloží. Tam ešte polystyren.
Prípadne si tam môžete aj niečo zaželať. Medzi pozitíva jednoznačne radím aj ten dojazd, pretože kolobežka má iba 13 A baterku, CS jednotka od Engvatu má až 21 A baterku a ten dojazd bol tam takmer podobný, čo som bol naozaj prekvapený, lebo tu som robil 28,5 km a jazdil som vo veľmi podobnej rýchlosti ako pri Engvate CS1. Tam má až 21 A baterku a robil som aj veľmi podobný dojazd, kde ten zostatok na baterke nebol až taký nejako rozdielny oproti tomuto. No a na druhej strane tu máme veľmi dobre čitateľný a podrobný výrobný štítok. Takto by to malo vyzerať pri týchto čínskych lacnejších kolobežkách. No a tak ako som si myslel, že ten veľký 7-palcový displej nebude dobre čitateľný na slnku, tak je celkom príjemne čitateľný a to mi robí len radosť. Síce mi to trošku prekáža, že tu nemám tempomat, že tu neviem nastaviť asi v podstate nič, ale je tam voltmeter a je to samostatný displej s kľúčikom a tiež tento spôsob zamykania kolobežky sa už len tak nevidí. A ďalšou celkom užitočnou výhodou je to, že máme tu 3 A nabíjačku, ktorá nabije kolobežku za nejaké 4 hodinky. Výrobca to aj uvádza na stránke, že je to ako fast charger. Dobre, 3 A nie sú veľa, ale ak máte iba 13 A baterku, tak je to lepšie ako mať 1,5 alebo 2 A nabíjačku napríklad. No a ten nášľap, ten je na kolobežku tejto kategórie do 500 € pomerne široký, má skoro 20 cm a ja úplne v pohode tam dám svoje 11 nohy. A čo nevýhody? Tak ako pri CS1 tá najväčšia nevýhoda sú brzdy. Tie sú možno o 5% lepšie ako má CS1, ale je to ďaleko za tým, čo malo napríklad Cookie Ring G2. Tiež to boli lankové brzdy, ale boli lepšie, boli kvalitnejšie, nemusel som tam nič nastavovať, proste brzdilo to od začiatku veľmi dobre. Tu je to o niečo horšie, CS1 má navyše aspoň elektronickú brzdu, tá elektronická brzda pri T10 nie je. Druhou nevýhodou sú trošku možno aj tie pneumatiky. Sice je veľmi dobré, že sú to 11-palcové pneumatiky, ale sú takého štvorcového typu a asi by som to po čase, ak sa mi zoderie dezen, vymenil za cestné pneumatiky s takým lepším oblúkom, aby to bolo proste stabilnejšie aj v tých zákrutách. No a jednej veci som trošku nepochopil. Všimnite si tieto ramená. Oni sú extrémne robustné, ale sú gumené. A sú takouto páskou podlepené. Ako nerozumiem, prečo to výrobca spravil. Aby tá kolobežka bola robustnejšia, alebo ľahšia, alebo čo. Má to jednu nespornú výhodu. Ak ste niekedy spadli do diery a kolobežka sa vám zozadu vracala a obila vám členky, tak keď vám obije členky táto guma, nebude to také bolestivé. To som ochotný akceptovať, ale toto som fakt ešte na kolobežke nevidel. Čo to je, dildo? Teraz, ja neviem. Ako, kvôli tej váhe? Tiež neviem. Asi. Mne osobne tu trošku chýbajú také veci, ako má Engvat CS1, že si môžem nastaviť na displeji tempomat, elektronickú brzdu a zero štart napríklad. Tuto sa nedá nastaviť prakticky nič a asi najviac mi prekáža to, že keď ukončím jazdu, vypnem kľúčikom a pretočím to znovu, tým, že ju zapnem, tak sa mi vynuluje odblokovaná rýchlosť, to znamená, že maximálne pôjdem 25 km za hodinu. A za každým musím to odblokovať tým, že vypnem displej, stlačím brzdu, zapnem kolobežku a 4 krát za sebou ťuknem do plynu. Vtedy sa mi odblokuje rýchlosť na tých 40 až 45 km za hodinu v závislosti od váhy jazdca. Ja asi chápem, kam to smeruje, pretože kolobežky predávané v Európskej únii proste musia mať nejaké regulácie a v niektorých krajinách je vyslovene zakázané ísť viac ako povedzme 25 km za hodinu, tak toto je asi najrýchlejší spôsob, ako ukázať policajtom, že pozrite, ja mám legálnu kolobežku a viac ako 25 km za hodinu nepôjdete. Naozaj stačí, že tým kľúčikom pretočíte kolobežku, vypnete a potom ju znovu zapnete a bude tá rýchlosť zablokovaná. Toto je zaujímavé riešenie, ale pre mňa je to dosť otrávne. A pre koho je OOTD T10 určená? Nuž, tak ako CS1 pre začiatočníkov, ak to má byť vaša prvá kolobežka, alebo ak máte doma tínedžera, ktorému chcete dopriať lepšie vyzerajúcu kolobežku, ktorá má solidný výkon, ale nie až vražedný výkon. Pokiaľ ten váš tínedžer bude mať do 80 kg, tak s ním pôjde aj celkom solidné kopce, celkom príjemne, bude sa môcť pochváliť a tak ďalej. Nie je to kolobežka, ktorá by utiahla 100 kg jazda do tiahlých kopcov, to vám poviem na rovinu, a nie je tam ani taká veľká baterka. Takže táto kolobežka bude dobre slúžiť na stredne veľké vzdialenosti. Tak ako som už spomenul niekoľkokrát, tá baterka ma celkom príjemne prekvapila. Na moju váhu a na moje zaťaženie 110-115 kg to prešlo celkom úctyhodnú vzdialenosť. No a to bolo všetko, čo som chcel povedať k recenzii na OOTD T10. Ak máte nejaké otázky, určite mi napíšte komentár pod videom. Je to kolobežka, ktorá si určite svojich
fanúšikov nájde najmä vďaka cene a vďaka tomu, že je to pomerne veľká robustná kolobežka, ktorá nevrzga, neškrípe a tak podobne. A ak bol pre vás video užitočné, budem rád, ak mu dáte like a moju tvorbu podporíte odberom tohto môjho YouTube kanála, za čo vám veľmi pekne ďakujem samozrejme. No a vidíme sa pri ďalšom videu, pri ďalšej recenzii, nech už to bude čokoľvek. Majte sa krásne, čaute.